Ahojte, pozeráte sa na fleeceovú bundu Infantry od výrobcu Helicontex. Infantry bundy sú v ponuke Heliconu medzi fleeceovými bundami novinka z roku 2014. Ja by som chcel túto bundu pre vás porovnať s už takými staršími, populárnejšími modelmi od tohto výrobcu, a to s bundou Liberty a bundou Classic Army. Myslím si, že sa to môže niekomu hodiť, alebo také videjko môže niekomu pomôcť, pretože na prvý pohľad, keď sa na to v e-shope pozriete, tie bundy sa môžu javiť veľmi podobne. Na začiatok by som ešte povedal, že tieto Infantry bundy sa budú robiť iba v troch farebných prevedeniach v roku 2015, aspoň takto Helicontex avizoval. Teda čisto čierna, klasika a vlastne dve také kombinované farby, olivová s poľským maskačovým vzorom, Pale Woodland, a čierna s týmto poľským maskačovým vzorom. Vlastne tá kombinácia, alebo teda ten vzor je urobený v tejto časti, zozadu, na ramenách, spredu, no a na týchto rukavoch, to sú vlastne také najviac namáhané časti, čiže musia byť zosilnené nejakou takouto pevnejšou tkaninou. Tá tkanina je vlastne v tomto poľskom maskačovom vzore pri týchto kombinovaných farbách. Poďme sa ale pozrieť už na to samotné porovnanie. Tu už vidíte všetky tri bundy, ktoré chcem v tomto videu porovnávať, teda bunda Liberty v prevedení, takomto maskačovom prevedení MP Camo alebo MTP, v čiernej farbe Classic Army, no a už vo videu spomínaná Infantry. Do tohto porovnania som vybral farbu oliv v kombinácii s týmto poľským maskačovým vzorom. Takým hlavným rozdielom medzi týmito bundami je gramáž, alebo teda hrúbka toho fleeceu, a to pri Liberty je to 390 g na metr štvorcový. Je to dvojitý hrubý fleece, vlastne jeden z takých najhrubších fleeceov vôbec, ktoré sa používajú na, povedzme, takéto produkty. Je to vhodné skôr na zimu, prípadne na nejaké naozaj chladné prechodné obdobie. Táto bunda Classic Army je najtenšia spomedzi týchto troch porovnávaných, má iba 300 g. Tiež neviem, či je vhodné použiť iba, pretože 300 g nie je zasa taký tenký fleece. Je to vlastne na nejaké prechodné obdobie, prípadne niekedy v lete, keď je chladno večer. A táto tu fleeceovka Infantry je vlastne v strednej hrúbke, 330 g na metr štvorcový, čo je niečo medzi týmito dvoma. Je to určite vhodné na nejaké prechodné obdobie, chladnejšie prechodné obdobie, možno v nejakých výnimočných prípadoch v zime, v nejakej kombinácii s termoprádlom, tiež bez problémov. Bundy nie sú vlastne vybavené nejakými windblockermi, teda nejakými membránami, avšak vďaka tomu, že ten fleece je naozaj veľmi dobrý izolant, sú také teplúčké, mäkké. Poďme sa pozrieť na vrecká, ďalší rozdiel. Keď vrecká na Classic Army a Infantry sú riešené veľmi podobne, tak Liberty to má s vreckami trošku inak. Pozrime sa na to, ako dve veľké priestranné vrecká na hrudníku alebo na prsiach. Čo sa týka vreciek na rukávoch, tak symetricky na ľavom ramene aj na pravom sú také menšie vrecká a ešte jedno menšie vrecko na predlakti na ľavej ruke. Liberty má vrecko aj v zadnej časti. Jedno priestranné vrecko s možnosťou vlastne prístupu z dvoch strán. To bolo Liberty, a teraz poďme na tie spomínané podobnosti pri Classic Army a Infantry. Dve vrecká, už také, na ktoré sme možno že viacej zvyknutí, klasické v oblasti pásu na Classic Army, ale aj na Infantry. Ďalej jedno vrecko na prsiach alebo na hrudníku na ľavej časti, taktiež Infantry, ale aj Classic Army. No a čo sa týka rukávov, tak tu už s vreckami končíme. Obidve bundy majú na ľavej strane ramena alebo na ľavom ramene dve takéto vrecka. Poďme na ďalšie podobnosti alebo rozdiely. Pozrime sa, ako je to pri týchto bundách s veľkropanelmi. Keď Liberty má veľkropanel na ľavom aj pravom ramene, takéto dve väčšie priestranné plochy, kde si môžete dať našivky, teda 3D pače,
rôzneho druhu, tak Classic Army nemá vlastne tieto veľkropanely vôbec. Možno to vyplýva tak trochu aj z toho názvu Classic Army. Chcel výrobca nám povedať, že teda ide o nejakú klasickú verziu fleeceovky, ktorá je možno skôr na bežné nosenie ako na nejaké používanie v službe. A dostávame sa na poslednú, teda Infantry, ktorá je týmito veľkropanelmi olepená z každej strany. Možno, že to napovedá aj v tom názve alebo popisoch už Helikon uvádza, že teda ide o nejakú fleeceovku ladenú tak trochu duty, teda do služby. Na ľavom aj pravom ramene symetricky takto dve plochy suchozipsové, teda dva veľkropanely a tento mi príde ako na menovku, ale aj na ľavej strane hrudníka ďalší veľkropanel. Porovnať môžeme ešte ďalšie veci. Všetky tieto bundy sú možno nejaké stredne dlhé alebo kratšie do pása a preto aj výrobca zvolil v spodnej časti takýto pattern, ktorým si môžete bundu stiahnuť. Je to na každej z týchto bund a myslím si, že to využijete napríklad vtedy, keď bude fúkať vietor, aby vás nepodfúklo, ale má to určite aj iné výhody. Ďalej, taktiež každú jednu bundu je možné v rukáve stiahnuť. Čo je ale pre nás podstatné pri tomto porovnaní, každý tento patent, aj keď je na báze toho suchého zipsu, je iný. Liberty používa také najznámejšie v súčasnosti tieto patenty, ktoré sú aj na softshellkách použité. Tieto tu Classic Army sú takéto textilné, najjednoduchšie, pôsobia znova tak trošku lacnejšie ako tie ostatné. No a Infantry na pohľad rovnaké ako pri tom Liberty, ale je to už o niečom inom, lepí to o mnoho lepšie, možno že preto, že je to také hustejšie, tie háčiky sú hustejšie a také agresívnejšie. Práve toto je tá nevýhoda tých suchých zipsov. Oni sú praktické, hej, že môžete povedzme po 2 cm si to meniť ten obvod, rozopnete rýchlo, zapnete rýchlo, ale tá životnosť je práve problém. A myslím si, že pri tomto Infantry modele alebo pri tomto riešení, ktoré už použil na Infantry, tá životnosť bude podstatne dlhšia. K zipsom alebo rozloženiu zipsov som sa už vyjadroval. Každopádne na také porovnanie a vysvetlenie tých zipsov. Hlavný zips na Liberty je dvojcestný, hej? Teda na každej z bundy je dvojcestný, to znamená, že sa zapína aj z hora, aj z dola, sú tam tie bežce 2. Na Liberty je ten hlavný zips IKK-čkový, ostatné zipsy sú no name. Na Classic Army sú všetky zipsy no name, teda neznačkové. No a znova na Infantry je hlavný zips IKK-čkový, značkový IKK zips, ostatné zipsy no name, teda už nie sú značky IKK. Teraz neberte to tak, že keď není ten zips značkový, hej, tak po 50 odopnutiach odíde. Tí výrobcovia to robia z rôznych dôvodov. Možno aj trochu z toho dôvodu, že ten hlavný zip sa používa najviac, hej, tak ho dajú trošku kvalitnejší IKK-čkový. Ale myslím si, že hlavný dôvod je ten brandový, teda oni si to tým IKK-čkovým zipsom trošku obrandujú, hlavne na západe tí užívateľia alebo tí zákazníci už kričia po tých značkových zipsoch, alebo teda ich zaujme v tom popise, že aha, tu je už IKK-čkový zips, to už je niečo viac a proste je to aj o tom brande podľa môjho názoru. Ešte taká drobnosť, zapínanie podbradu je chránené pri Liberty aj pri Infantry. Znova jeden taký minusový bodík pre Classic Army, minusový, no. Ako ja nosím tu Classic Army, nič mi tam nevadí, ale jednoducho není to ochránené, hej, že keď si to zapnete úplne pod bradu, môžete mať niekedy pocit, že vás ten zips škriabe. Ďalej to vlastne zosilnenie tiež nie je rovnaké, ten materiál nie je rovnaký, na každej je iný. Znova, taký lesklý a najlacnejší pôsobí na tejto bunde Classic Army, ale zasa nič mu nechýba, hej. Tento je taký matnejší, už trošku iný, modernejší a myslím si, že aj lepšie vyzerá ten maskačový vzor na ňom ako na týchto, povedzme, hoci aj tej Liberty, hej. Ešte ukážem, ako vlastne tie bundy vyzerajú na mňa, trošku sa pomenujem tým strihom. Ak hľadáte nejakú
fleeceovku, slim fit strihu, takom úžšom strihu, outdoorovom strihu, tak určite ani jeden z týchto modelov nie je pre vás, pretože Helicon robí tieto tu fleeceovky Liberty, Classic Army a Infantry v takých voľnejších vojenských klasických strihoch. Ak však hľadáte taký strih, práve takýto strih, teda taký voľnejší, tak určite stoja za zmienku každá jedna z týchto bund, pretože sú naozaj skvelé, mnoho praktických vreciek, kvalitné prevedenie. Ja som si momentálne už medzi tým, ako rozprávam, dal na seba M-ko Liberty. Pri mojej výške 173 cm a 76 kg mi táto bunda naozaj vyhovuje. Musím povedať, že pri Liberty nemávame nejaké problémy s veľkosťami. Keď nosíte L-ko, odporúčame L-ko, ak nemáte nejakú takú atypickejšiu postavu, že nejaký extrémne vysoký a štíhly, alebo tak by nemal byť problém s veľkosťou. Máme tam aj nejaké odporúčania samozrejme v tabuľkách a vieme aj poradiť, ale ako som povedal, tie Liberty sedia fajn vzhľadom na charakter toho strihu, teda sú také voľnejšie. Keď hovoríme o Infantry, môžeme rovno hovoriť aj o Classic Army, pretože tie strihy sú veľmi podobné veľkosti tiež. A ja keď si oblečiem Infantry vo veľkosti M, tak už to také jednoznačné nie je. Zdá sa mi už trošičku voľnejšia. Nemôžem to tak nejakým spôsobom zovšeobecňovať pre každého, pretože zasa keď chalanov fotíme, tak oni sú XL-koví a XL-ka im veľmi dobre sedia. Mne sa toto M-ko napríklad zdá trošku voľné. Niekedy, priznám sa, máme problémy pri predaji tejto bundy cez internet. To znamená, väčšinou sa vám zdajú veľké a vymieňame za menšie. Niekedy samozrejme tie bundy sadnú. Hej, čiže hovorím, je to aj o tom, že čo očakávate od tej bundy, od toho samotného strihu a ako si to v konečnom dôsledku predstavujete, ale nejak odporúčať vám surovo o číslo menšiu nemôžem v tomto prípade, pretože aj keď by to chcelo možno, že 5 cm alebo také 3 cm, aby som mal byť presnejší, v hrudníku menej na každú veľkosť. Zasa, keď si oblečiem na krátke tričko veľkosť S, to S-ko vzhľadom na to, že mám nižšiu postavu, tak samozrejme problémy s rukavmi nemám. Tá dĺžka je tiež celkom fajn, ale keby som si dal pod to nie krátke tričko, ale nejaké tričko s dlhým rukavom, niečo mohutnejšie, napríklad Thermoprado Level 2, tak už to nemusí byť pre mňa také komfortné. Hej? Čiže naozaj, ak mám dať takú možno jednoduchšiu radu, tak ak ste medzi, že si zvyknete niekedy kupovať M-ko, niekedy L-ko trebárs, tak sa radšej priklonte k tomu M-ku. Hej? Ak ste typická L-ková postava a uvedomujete si, že tá bunda bude taká trošku voľnejšia, tak určite skúste tú L-kovú, keď bude problém. Neváhajte nás kontaktovať, my vlastne veci vieme veľmi rýchlo vymeniť. A to takým spôsobom, že nebudete musieť behať po pošte ani nič podobné. Máme naozaj ten prozákaznícky servis v tomto smere celkom dobre vymyslený. Treba vyskúšať. Ja vám v tejto chvíli už ďakujem za pozretie celého videa, pretože si uvedomujem, že nie je najkratšie, ale vlastne vyplýva to z toho, že keď chcem porovnať nejaké 3 produkty, tak nedá sa to urobiť za 3 minútky. Posledná vec, tie veľkosti máme urobené aj v tabuľkách, teda nejaké odporúčania, výškové kategórie, všetko je tam. Keby však sa vám niečo nezdalo, nevedeli ste sa rozhodnúť, neváhajte sa na nás obrátiť. Samozrejme, snažíme sa aj po vašich nákupoch pristúpiť k tým objednávkam a snažiť sa poradiť, prípadne upraviť tú veľkosť ešte pred odoslaním. Ja vám ďakujem ešte raz za pozornosť a teším sa na ďalšie videá.